ťuknúť. Aj. Dobre, asi ťuknem. Alebo ne. Ne. Proste normálne sa priznám tak, ako je. Troška na mňa psychicky dolieha ťažoba tohto obdobia. Jednak si v panike, lebo však chorý, nechorý, zodpovednosť. Druhá vec je, psychologicky nemôžeš vlastne nič. Nemôžeš si robiť radosť, nemôžem ísť na pole dance, vlastne sa nemôžem ani tak prejsť, alebo sa môžem prejsť, neviem, mám z toho zmetok, nemám psa, môžem ísť mimo domu. No akože jediná vec, ktorú môžem a cítim sa bezpečne robiť, je niečo doma a dám si tú meditku a hlbám a hovorím si, áno, toto obdobie je dobré na to, aby človek sa tak akože do svojho vnútra, ale ja už serem na svoje vnútro, ja nechcem byť vo svojom vnútri už. Chcem byť von so všetkými ostatnými zdravými. No ale každopádne som doma a teda hlbám a hľadám svoju vnútornú bohyňu, lebo však čo mi zostáva a to je jediná radosť. To je moja jediná radosť. A ešte sa kúpem. 2-krát za deň. Nie je to úplne zdravé. Ani na kožu, ani na nič iné. Ale